Prvý typ kameňolomu, takzvaný mega kameňolom, mega šutré. Ale toto nie je aspoň exponované zatiaľ. Zatiaľ. Hello. Neviem, či je to výškou, alebo nemám kondičku, ale mám pocit, že tu sa zadýcham nejak viac ako doma, keď jazdím. Menší kameňolom. To daliky na tesnotku. Prejdi na tesnotku totálne. Kus tu zase. Okay. There it goes. There? Yeah. Ako sa pozri sa, ty ti nevydá, tak si vybavený. Toto ani není chodník. Tu máš pár centimetrov plôžku, ktorá je aj tak šikmá ešte k tomu.
dneska. Žádná franda. I don't remember where it goes. Left and then right. I think I don't go it. Okay, I try. Okay. Oh. Yes. There's no place for bars. Yes. No, the. Fuck, the position is fucked up. Yeah, you got it. No, ani nerozmýšľa, že povolí žuzdu. Place for no, I don't have a place now. Fucking nice. Okay, got it. You did it. Fucking nice. Okay, got it. Ešte by tu malo byť pár takých cvičov v pohode. No, inak si nerobím. Nezahadzujem to na šupu. Pekne, pomaličky, ako pusinka. I don't risk it. This one is also crazy. Okay. I think I'm finished. But not more, man. No. Are you riding it? Maybe. Okay, I don't ride. It's okay. See? Okay, mám to, ale tunak. It's okay. It's okay. Miesta na vzadné, len tak
maličky na viackrát. Tu sa to dá šľahnúť na šupu. Tu tiež. A ďalší typ kameňolomu. Museli sme moc vysoko. I don't risk it. Okay, let's go. I don't give a shit. Yeah. Kebyže tam nemáš toto, no tak skúsiš, že? Zahodím to, šľahnem to na šupu, ale... Did you record it? No. Close. Ooh. It was too fast. Kto? Dobre. Žiletky. Ešte to má aj zvuk, ako keby si išiel po skle. Pole žiletiek. Ale ja kúkať mi. Totálna hrana. Mendo. Dobre. Dobre, dobre, ale už sa krotiť. Zase. To za tam niečo kotúľa sa. Typ kameňolomu. Číslo 3 vary. Totálne maličké kamienky. Takzvané na Janošíka. Na hrášku. Erózia narušila to tu. Tak ten chodník preťalo v niekoľkých úsekoch. Škoda, lebo toto sa dá celkom pekne ísť. To nie je až tak strašné. Ale uteká ten zadok. Ľudia chodia takto. Where do you think? Go through or we will use? I would go straight. Straight? Yes, I don't give a shit about this. This would be nice. Okay. Na pankáča. Fucking awesome. I love such things. Wow. This is fucking freedom. Teraz by mali prísť také temné veci. Je to ešte v pohode. Go! To je pohode. Pohode.
right of them. Áno, troška áno, lebo... Deníky naše. To sú to temné veci. Yeah. Tam je úplne, tam ti nevydá, tam padneš tam do ryti a ten kameň čo sa kotúľa. This or this way? That way. That? Yeah. Don't go so close to me. Ľahšie. Prečo som ho nechal? Teraz už len táto kosodrevinka a potom v lesiku už by to malo byť v pohode. Ešte si pamätám, jedna taká exponovaná časť tam bola, jeden taký switch tam bol, ale inak už by to malo byť v pohode. Milión switchbackov nás čaká v lese. Teraz už môžeme troška už aj uvoľniť. A toto si pamätám, tam by som kýžil predal, dal som to takto. Tu sa to troška vystrmilo. Pokus, no. Troška rozbehol. No.
Dobre, mám to. Už som to tam, sa to troška zostrmilo zase. Fucking steep. Yeah, it starts to be steep again. Oh. It's not easy to break here. Yeah. No, tieto korienky sú mokré. Tu nezasvietilo slnko, ako padala rosa v noci, tak to už neuspalo. No, to je rock'n'roll tieto korienky. Ako takto. Dobre, super. No, koľko zjad mi zvrtlo zadne. Koľko už mám dosť. Sejnta, nesejnta. Ruky už dostávajú zabrať pekne. OK. Asi tu dám prestávočku. Ó, čo to bolo? Propelica nejaká. Idem im čeknúť. Asi som iba nasral. Sorry. Koľko to je strmínka. Tak toto bolo. A tu je ten taký, či ešte jeden by mal byť taký temný. Tento ešte v pohode sa mi vidí. A ešte jeden bol nad takou stenou. Kokos. Toto je osliznuté úplne. Total sliz. Tie korienky sú veselé. Kokos, nevyzerá to, ale furt si nabrzdá brutálne. Musím si oddychnúť. Aj brzdy. Pred nás sa viacej uvarí. Fucking... What? Throw away the fucking SRAM break. Ah, SRAM? Fucking SRAM. Fuck. Lepšie dopredu zatiaľ, lebo moc tomu nemôže nakladať. Koľko sa prehreje ten SRAM a potom hrzga jak potkan. Koľko to je hrúza. Koľko to je strmé stále.
tak to som tam. Uj, dobre, dobre, stojím v pedáloch. Ok. Tak. Ty kokos, no. Čo to je? Úplný slíz, te korene. Záverečná časť. Kde je takto? Dobre. Zvíčka koreňová. Koľko strmina do posledného metra. Som sa nechal ukytať na takúto žaritu. Čo na tom vidíš, na tých burgeroch? Amerikánska pičkovina. Ale pivko dobre majú.